Vzájomným súbojom, ktorý ako sa neskôr ukázalo, mal charakter rozcvičky, začalo sa zápolenie o veľkú cenu spravodajského filmu. Na 7. ročníku štartovalo 9 štvorčlenných družstiev na 350 metrov dlhej prírodnej dráhe. Úctyhodnú dávku odvahy a smelosti preukázali i tohto roku 10 až 12 roční chlapci zo Slovenska a Moravy. Nie každému sa podarilo na sánkach prísť až do cieľa. Tých najlepších čakala po skončení pretekov pekná odmena. Vybrať si ju mohli u Snehuliaka. V družstvách boli prvé Helcmanovce, ktoré získali putovný kryštáľový pohár, a z jednotlivcov zasa Rastislav Hastík zo Zvolenskej základnej 9-ročnej školy.